Ľudia, v dnešnom videu vám ukážem, aký je najlepší brawler z každej rarity, takže ak ste začiatočník Brawl Stars, tak toto video je presne pre vás. No ja už sa nebudem zdržovať pomerom na to. Takže, čo sa týka rarity, no, tam je asi celkom najlepší Colt, ale Colt je viac menej len o skille, takže ak nemáte dobrý skill na Colta, tak vám odporúčam buď El Prima alebo Broka, ale Brok je tiež taký náročnejší, takže El Prima, El Prima vám z rarity odporúčam. No potom ideme k super rarite, tam už je viacero dobrých brawlerov, tam odporúčam buď Darryla, Gasa, Jackie, alebo Rika, ale Rico je o skille. Takže doporúčam Darryla, ak ste začiatočník a chcete nejakého super brawlera. No a potom, čo sa týka týchto epických brawlerov, tak tam doporúčam buď Emsku, Boa, ale Boa je tiež taký len o skille. Takže ak nechcete nejakého brawlera, na ktorého potrebujete skill, tak odporúčam Franka alebo Bibi. Akože obidva sú rovnako dobrí, takže to už je len na vás, akého si vyberete. No a ďalej Edgar. Edgar je úplne no skill, s tým dokáže hrať každý, hej. No. A čo sa týka potom Mythic Rarity, tak tam už je viacero dobrých brawlerov. Tam osobne by som doporučil vám, ak ste začiatočník, tak asi Fanga. Ako vidíte, tuto dole ja už mám na 794 trofí. Pretože on vám padne v daily streaku a je to celkom v pohode brawlera dobrý. Ale ak nechcete hrať Fanga, tak vám odporúčam Minu. Lebo tá je tiež dobrá. No a čo sa týka týchto legendary brawlerov, tak tam vám doporučujem, ak ste začiatočník, tak Crowa. Ale ako vidíte, tak ja nemám všetkých legendary brawlerov. Tak preto sa poďme pozrieť nižšie na tých legendary. A tam vám doporučujem Kenjiho, určite Kenji, ak ho máte, keď si ho kúpite, ale ak ste začiatočník, tak pochybujem, že máte nejakého legendaryho brawlera. Takže späť k tým mytikom, ešte tu sa pozrieme k mytikom, ale tam už neviem okrem Fanga, kto je taký dobrý z mytik. Podľa mňa najlepší je Fang pre začiatočníkov. A ak viete hrať ešte napríklad tohto Baza, tak s tým by ste boli fakt silní. No a budem rád, ak podporíte lajkom a odberom a vidíme sa u ďalšieho videa.